No tak, patatko, čo sme si sľúbili? Že si budeme všetko hovoriť. Saša, koľkokrát ti mám zopakovať, že naozaj nič nové neviem? Áno, a policajti prišli len preto, aby ti povedali, že nič nové nevedia. Patatko, veď som dospela, ja znesiem pravdu. Čo sa stalo? Chceli ju zabiť nejaký úchyl. Vieš, že sa mu to nepodarilo, tak sa jej teraz ďalej vyhráža. Zabiť? Mamu? Saša, ale no tak, prečo? Neboj sa, všetko bude v poriadku. Vilma je teraz v nemocnici. Nikoho k nej nepustíme. Budeme sa pri nej striedať. Nikoho cudzieho, rozumieš? A keď sa zobudí, tak nám povie, kto to bol, a polícia si s tým krázlom už rýchlo poradí. Áno? Tu ste, moje miláčkovia. Miláčkovia, prosím. No, jasné. Veď vy ste môj ostrov a ja som váš. A tak som myslela, že čo keby sme si niekam vyrazili? Mohli by sme sa napapať, napiť na Vilmuškino zdravie. Halo, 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 prosím vás, stopnite sa, áno? Pôsobíme na vás ako nejaký charitatívny spolok? Prečo? No, pretože my dvaja si momentálne vystačíme sami so sebou. Nepotrebujeme, aby sa nám do zadku pchala nejaká podradná lúza. Sedíte si na ušiach, keď nepočujete, čo vám otec hovorí? Nepotrebujeme vás. Dajte nám už konečne pokoj. Tam sú dvere. Poďme za mamou. Your time has come.